Po 15 rokoch tu máme novú Armitec Barracudu. Výkon až 2800 lumenov a dosah svetla až 1000 metrov. Toto je ich prvý model, ktorý mal dosah svetla niečo cez 500 metrov a lumenov tam bolo možno tak 1100 čistého. Prešlo 15 rokov. A takto ten kufrík vyzerá v skutočnom svetle, keď nefungujem pod ružovým svetlom. Zelené prevedenie. Nová, stará. Inak ten prstenec aktuálne, tu ten ocelovo-titanová zliatina, tu je len taký úzučký pás a tu momentálne vedie až po túto časť. Celé je to titanovo-ocelová zliatina. Tu od tejto cesty až po tú kukuricu, ktorá je vzdialená 755 metrov. A pozrieme sa, jak to bude svietiť na túto vzdialenosť. Stará Barracuda. Nová Barracuda. Nová Barracuda. Stará Barracuda.